Na TikToku je trend We listen and we don't judge. Ale ja to nedokážem. Tu je zoznam, koho som odsudila na našich výletoch. V autobuse sa nás pýtali, že odkiaľ sme, koľko sme v Ho Chi Mine a nejaké také základné informácie. Jeden pár, ktorý nastúpil, povedal, že do Ho Chi Minu prišiel včera a že zajtra odchádzajú a vidia vlastne iba to jedno s nami, čo boli. Judgeujem, pretože mi príde, že to je dosť málo na to, aby ste spoznali to miesto a na čo tam vôbec idete na jeden celý deň iba. Prievodca vyzeral absolútne šokovane, že sa nám zdá ich cestná premávka desivá. Akože sorry, ale keď som išla motorkotaxíkom, tak sme narazili a typek prišiel o šlapku a ja som mala potom týždeň modrinu na ruke. Niektoré vaše motorky chodia do protismeru. Jasné, že to je desivé. Judgeujem, že ma judguješ. Na jednom zájazde boli viaceré azijské páry, menej takých európskych. A tí ľudia sa šadervali dopredu. To, že zavadzali, to im nerobilo žiadny problém. Stáli na mieste, pozreli na vás a že moja, máš smolu. Súvisí to preto s tým, že toto bola viacej azijská skupina, pretože predtým sme boli viacej s európskou a toto sa nedialo.